Muži sa najskôr dlhší čas hádali, potom syn vytiahol na otca nôž. Že vraj 4 bodné rany pri srdce. K nešťastiu došlo v piatok o 7 večer. Syn s otcom podľa našich informácií najskôr popíjal, potom sa začali hádať kvôli peniazom. Sa hádali, že sa vadili ako doma. A alkohol. A on pije, jeden pije, druhý pije. Páchateľ sa po slovnej hádke začal vyhrážať svojmu otcovi, že ho zabije. 56-ročný muž nebral synové slova vážne. O pár minút sa ale v izbe objavil s nožom v ruke. Páchateľ zobral do ruky nôž a 56-ročného muža bodol do hrudníka do oblasti srdca. Napadnutý muž si ranu obviazal uterákom a zaspal. V sobotu sa prebudil v kaluži krvi. Niekoľkokrát odpadol a preto jeho druhý syn zavolal záchranku. Bol pri vedomí a potom prišla ako sanitka. A tí volali vlastne vrtuľník, lebo to bol vážny stav. Policajti z obvodného oddelenia v Bánovciach nad Bebravou zadržali páchateľa na mieste činu. Vypočúvať ho ale nemohli. Bol totiž opitý. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície z Bánoviec nad Bebravou začal trestné stíhanie vo veci prečinu nebezpečné vyhrážanie a vo veci zločinu ublíženie na zdraví v štádiu pokusu. Útočník, ktorý už bol v minulosti trestaný, skončil v cele. S jeho otcom, ktorý pracuje v susednej škole ako školník, zasa mali plné ruky práce lekári. Má bodné poranenie hrudníka. Jeho stav je stabilizovaný, momentálne je mimo ohrozenia života. Za tento skutok je v zmysle zákona trestná sadzba odňatia slobody v trvaní od 5 do 12 rokov. Z Bánoviec nad Bebravou Pavol Čertík, televízia Joj.